Kreslím. Fajčím. A som vonku s kamarátmi. Určite nie som nejaký gráz alebo vagabund, alebo nejaký úplný hlupak, alebo niečo bezcharakterné, nejaká svinia, alebo niečo také. Určite nie som ani narkomán, ani proste nič také. Jocho, som normálny chalán. Preto chcem vyskúšať aj tú vysokú školu možno, ale neviem kedy. Stále kreslím a furt verím v to, že sa to jednoducho podarí. Snažím sa zháňať si nejakú prácu jednoduchým, ale neviem robiť s peniazmi jednoducho ešte. To chce čas. Nemôžem v 19 vedieť proste zarobiť veľké peniaze. Možno niekto to vie, ale ja ešte ne. Jednoducho tie peniaze nerastú na stromoch, hej, a máme sami problémy doma, jedno s druhým a takto, a sú to zbytočné výdavky, a keď by som už išiel na takéto niečo, tak chcem si to financovať sám jednoducho. Takisto si chcem kúpiť aj tetovací strojček sám, a nechcem, aby mi to kupoval niekto iný, lebo každý má svoje starosti, aj mama, babka, jedno s druhým, ja to nechcem, jednoducho asi ani mať nebudem. Mama strašne ma drilluje, že mal by som sa učiť, ale není mi to sympatické jednoducho. Nerad sa učím. To je takéto veci, ktoré sa musím učiť. Je to proste, lebo to sú také veci, ktoré v živote nebudem potrebovať, ale ja viem, že sú to všeobecné veci, ktoré každý tým musí prejsť, každý jeden človek musí zmaturovať, musí sa to učiť, ale ja to jednoducho nechcem, lebo podľa mňa sú to zbytočné informácie, ktoré už aj tak nikde sa nepoužívajú. Ja neviem, prečo som taký, jednoducho, a keď by som sa k tomu prinútil, čo by mi vôbec akože neublížilo, jednoducho ja sa k tomu neviem prinútiť, ja prídem domov a vidím tam tie papiere, možno už keď sa aj odhodlám, že idem do toho, tak proste si to prečítam, zrazu zazvoní telefón a jednoducho idem von. No. A neviem povedať, že ne, že teraz musím sa učiť a jednoducho mi to nejde, ja neviem. A tak uvidím. Či pôjdem s vlajkou víťaza, alebo so sklonenou hlavou. No, chcem zobrať tú vlajku, ale... No, sa musela vlastne postarať, a tak čo? Čo mala robiť, čo mala vyhodiť niekde, tak akože... Tak. Preto je to chcem vrátiť vo forme maturity a vo forme toho, že sa budem vedieť aj postarať, keď bude ona potrebovať pomoc. Čo mi nejde. No zatiaľ, ale príde to. To je blbosť vymyslená, proste rodina môže fungovať a tak. Není to už celá rodina, ale tak... Ja neviem, ale... Mám rodinu, aj keď mám takú, ako mám, ale mám rodinu. Povedz mi, nevadí, že tam nemám toho otca. Dostral si to sám. Teraz tak všetko. Tým pádom som zmaturoval. Prešiel som z každého predmetu a... Deň k maturite, snáď. Uvidíme, ak sa to vyvinie ešte Roman. Je to hotové. Už ma čaká vlastne iba stredu obhajova kopky. A potom akademický týždeň. No, váš svaťak, čo z toho vedia. A potom ústna maturita.